Návštevníci Kultúrparku si v jeden večer užili až trojnásobnú porciu dobrej hudby. Na jednom stage sa predstavili muzikanti z Parrots of Madness. Košická skupina vznikla v roku 2012 a za svoju existenciu odohrala mnoho koncertov a vystriedalo sa v nej niekoľko členov. Hoci Papagáji nie sú až takí známi, po malej prestávke sa chcú svojim fanúšikom opäť pripomenúť. Na pódiu sa objavila aj kapela Jeňos Brothers. Hudba, ktorú tvoria, hrajú a vyznávajú, je ich životným štýlom. Sú to ich osobné zážitky s Bohom v dnešnom svete. Svoju hudbu neškatulkujú na gospel či svetskú. Hrajú piesne, ktoré majú byť predovšetkým povzbudením a potešením pre všetkých. V roku 2009 vydali album Atmosféra a po 7 rokoch im vyšiel ďalší album s názvom Colors. Zlatým klincom večera bol King Shaolin. Skupina pôsobí na hudobnej scéne od roku 2011 a patrí medzi angažované kapely. Neustále aktívne koncertuje a tvorí. V minulom roku odohrala 80 koncertov a celkovo má za sebou už viac ako 400 vystúpení v 4 krajinách Európy. Na turné predstavil King Shaolin okrem songov z pripravovaného EP Dead Man's Heart aj vynovenú live performance obohatenú o spev vokalistiek. Na poste bubeníka sa prvýkrát blísol Trnavčan Michal Skácel.